Pokým sa hôrni chlapci predvádzali, hrajník šiel do hory rozchodiť svoje boliestky. Keď v tom náhle započul starý známy hlas. Okamžite mu všetko preblesklo hlavou. No počkaj! Teraz si to vybavíme raz a navždy! Medveď si našiel svoju bezbrannú korisť, ale to ešte netušil, že sa tam zjaví väčší predátor, náš hrajnoha. Hej, chlapač! Máme spolu nevybavené účty! Brutálny súboj na život a na smrť vyústil ťažkým ublížením na zdraví medveďa. Hrajnoha získal späť svoju hrdosť a čest. Neboj sa ma, dievčatko. Ja ti neublížim. Tak, pekne si oddychni. A ja som sa takto cítil, keď mi ho urva... Keď som prišiel k úrazu. Ale predtým... To bola iná liga. O, chlapi, vrp! Sani! Čo to bude? Čaj! Mate! Mate, čaj nemáme. Ale máme materinu dúšku, Kamilkovi a čvachtanku Lubrikovu. Načvachtaj čvachtanku! Staj, Beldušu! Na Dukaty! A šperky! A všetko, čo máš! To je všetko! Vstaň, krásna panna! Nevadí ti môj hlas? Ty nerozprávaš? Bojíš sa? Mňa sa nemusíš bať! Ako si sa tu ocitla? A dlhý príbeh! Aj sa ti smieli! Tak radšej nerozprávaš! Ty budeš rozprávať! My budeme rozprávať! Aj keby som mal celú družinu po kotrbách mlátiť!